Mňam, mňam, mňam. Mňam, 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 Sabi. A mám toto. Ktoré toto? Áno. Počkaj, otočíme. Ako povieš, Simonka? Aj tu strechu si. Tú strechu chceš? No počkaj, tak troška z tej strechy. Ako sa povie, Simonka? No tu máš strechu. Ty chceš strechu? Aj ty strechu. Ešte to takú strechu, čo je pod tým? Aj ty? Mňam? Ešte tu. Počkaj, toto vieš, neviem, to radšej baba zje, bo neviem, čo je to zlaté. To je jedla čokoláda. Hej? Dobre, tak potom. Simonka, ale veď babka krmí. No. No a stačí bambulky, necháte babka Stačí. teraz. A utri si prstíky, máš od čokolády si mi. Utri si teraz. Tak, Sabi si utre. Tak, stačilo. A teraz sa poďme hrať. Budeme tu sedieť. Budeme tu sedieť. Nepôjdeme ani. Z ktorej maminej? Z tej bielej? Áno. No ty si fajnšmeker. Robí aj tebe. A ktorá bola najlepšia lesa? Asi mi také veľké dostaneš teraz. No, Chce niekto skúsiť z tohto? to poznáme. Áno. Ale Sabi by chcela skúsiť, myslím. Pozri. Nechaj ju trošku teraz pohrčať. Babka bude teraz papkať. No. Strechu? Už nie je strecha, Simek. Přepočím, tam Ešte se... pod strechom? Ešte se tam... A ty si dávaj. Toto dole? To je pre babku, babka to musí ochutnať, že? Sapky vyskúsa sa aj A z babka? túto sapku Baba? vyskúsa. Sabi, poď, máme teraz, čo ty na to? Pozri, mama tu má, vidíš, tu má mama. Áno? No poď. Keď máš zákusok, tak by to prichádzalo do úvahy teoreticky.